veriteľka, mali by ste sa vrátiť. Hrozí búrka. Začnite baliť. Predčasne ukončenú misiu... Pozor! Potrebujem váš výslovný rozkaz. Odlet. ...mu pomohol prežiť... ...zázrak. Matt Damon dosiahol dávny sen ľudstva. Je živý a zdravý. Ja som ho tam nechala. No teraz... Máme spojenie? Sám sníva o návrate domov. Áno! Marťan v nedeľu o 20:25 na Pluske.